Nedri ako kôň. Naučíme ťa podnikať modelom 21. storočia. Vitajte na stránkach Quickleaner.eu. Pripadáte si ako taký kôň, ktorý musí denne počúvať príkazy niekoho iného a znášať fakt, že zarobí len toľko peňazí, koľko sám aktívne odpracuje? Pravdou je, že bohatí ľudia nevymieňajú svoj čas za peniaze. Oni si voľný čas užívajú a peniaze im prichádzajú z vlastných podnikov 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Myslíte si, že nemáte na to, aby ste vybudovali takto fungujúci podnik kvôli nedostatku kapitálu a vedomostí? Zabudnite na to a začnite ihneď. Pustite sa do budovania vlastného medzinárodného podniku Sweetliner. Naučíme vás všetko potrebné k tomu, aby ste do roka od vášho začiatku dosiahli značného úspechu. Nezáleží na tom, aké máte momentálne vzdelanie a v akom stave je vaša finančná stránka. Záleží len na tom, kam smerujete, aké máte odhodlanie a čo všetko ste preto ochotní urobiť. Quickleaner vám ponúka podnikateľský systém 21. storočia. Vlastné webové stránky, vlastné e-shopy, neustále pribúdajúce jazykové mutácie, online kanceláriu pre správu vašich obchodov, množstvo marketingových nástrojov, ako napríklad hromadný autorespondent, autogenerácia zoznamov či rôzne iné reklamné nástroje. Stále sa rozvíjajúce portfólio produktov, podporujúce zdravie a šport, ktorým zaujmete 100 000 ľudí, možnosť podnikať online, alebo si založiť kamennú pobočku. Tajomstvo podstaty úspechu vo Quickleaner je budovať vlastnú medzinárodnú sieť predajcov a lídrov, ktorí budú chcieť dosiahnuť rovnaký úspech ako vy. Stále málo? Taktiež môžete čerpať rady a pomoc zo strany našich skúsených lídrov, ktorých úlohou je zduplikovať samých seba práve vo vás a posunúť vašu finančnú gramotnosť vyššie, ako sú na tom neustále sa sťažujúci jedinci, ktorí práve kvôli svojmu postoju zatiaľ ničoho nedosiahli. Staňte sa aj vy špecialistom na podnikanie a zabezpečte si tak pasívny príjem, ktorý vám bude plynúť z ktorejkoľvek časti Európy 24 hodín denne, 7 dní v týždni.